družia, či v zime a či v lete, pod matice krídlami krúžia. Na Fončorde to začalo v januári v roku 84. Ladislav Hyža 30 rokov nás viedol ako Richtár, Orol ďalej lieta, Braňo Bubniak držal štandardu. Richtár vo výslužbe. Ďakujem za slovo, som rád, že sme sa v takomto počte zišli. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem krásnu a príjemnú zábavu. Ale pri tejto príležitosti by som chcel spomenúť aj na našich priateľov, ktorí už nie sú medzi nami. A chcel by som ich pozdraviť Lacko Hyža, Lacko Červula, Joško Bomer, Mirko Vidra, Dubravec Stanko a Kontiš Svetozár. Odpočívajte. Za oňu znova, ako každý rok. Začínali sme priatou. Už je prvá. Z dôvodu teplotných podmienok sme si Sa vyparila pálenka. Sa vyparila pálenka. Dobre, poznámka do budúcna. Áno. Nie, hriata mala byť samozrejme, len sme si povedali, že Starkému sa nechce. Nie, ale začínali sme vždycky hymnou. Pokúsime sa teraz znovu, dúfam, že nám pomôžete. Uvidíme, možno to bude ako onehná. Starý náš, starý náš, šedý lúh hlavu máš. Starý náš, starý náš, šedý lúh hlavu máš. Ej, zatiaľ prestaví. Kým si ty, starý náš, medzi nami. Ej, Besarada odchádza na... Slovenské mamičky, pekných synov máte. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Vychovali ste ich na vojnu vydáte. Vychovali ste ich na vojnu vydáte. Vychovali ste ich ako to kážatko. Vychovali ste ich ako to kážatko. Za nimi zaplače jednu dievčatko. Za nimi zaplače jedno dievčatko. Jedno dievčatko ručí zalamuje. Jedno dievčatko ručí zalamuje. Škoda ťa, prečo dá na tej vojne ľudia. Každý rok na plese mladí výskajú, starúšikovia spomínajú pri pohároch s rozprávkami o krajine, kde brinzu a žinčicu servírujú. Hej hoj, Liptáci, Bystrici už 40 rokov sa družia, či v zime a či v lete, pod
pod Matice krídlami krúžia. Od Kráľovian po Kráľovú Lehotu jazdili Vlkolínec, Malinu a Brdo, Demenovú poznali. V kostoloch od Lubočne až po Svätý kríž sa modlili, v Bešeňovej sa kúpali, Bobrovci droby hodovali. Futbalový turnaj Juniales, divadlo a prednášky, Romančík, Záhradník, Krížiková, herci z Liptova, Tristy Richtára čítali, sami zdaty tlačili, skrátka svetové stretnutie Liptákov, to bola paráda hotová. Hej, hoj, Liptáci v Bystrici už 40 rokov sa družia, či v zime a či v lete, pod Matice krídlami krúžia. Banská Bystrica, mesto rodákov, kde deň mali v parku vodáci, športovci. Dúbravý folkný súbor, ex-boženíci už možno hore v nebi držia vartu, ale odkaz obce Liptovskej žije ďalej s veľkým nadšením. Hej, hoj, Liptáci v Bystrici už 40 rokov sa družia, či v zime a či v lete, pod Matice krídlami krúžia. Od Mikuláša po Ružomberok, od Hyžu po Kapsiara, jediný aktívny krajanský spolok zostal obce Liptovskej, je to zásluha. Hoj, Liptáci v Bystrici už 40 rokov sa družia, či v zime a či v lete, pod Matice krídlami krúžia. Hopsa, hej sa Liptáci.